GD v pokutovom území proti Burdisovi, okamžitě na Šeba, šanca Štěpanovského, gól! Gól! 82. minuta, šok pre AS Rím, bratislavský Slovan vyrovnává, Peter Štěpanovský, striedajúci hráč. Vladimíra Vajsa zaznamenává podobně jako Martin Dobrotka před týždňom svůj životní gól. Luis Enrique a šok pre Rím. Totti odišiel z arény, opustil Koloseum a gladiátory prehrávajú. Slovan vyrovnal na 1-1. V tejto chvíli vedie v barážovom súčte 2-1. A to znamená, že Rimania musia v záverečných 10 minútach skórovať minimálne dvakrát, ak chcú postúpiť do hlavnej súťaže.